Ahojte priatelia, pozdravujem vás v skupine Pod do toho. Takže dnes mám až 3 veci, ako som to tu napísal na začiatok. 3 veci sú také, že nie každý deň sa dejú také nepríjemné veci alebo drobnosti, alebo to je jedno, ako to nazveme. Prvá drobnosť bola tá, že trošku som mal nedorozumenie, není to nejaké veľké, ale som sa tak doma trošku akože pohádal a chcel som to nejakým spôsobom. A Honzi, čau, zdravím ťa. Som to chcel urovnať. A tak akože v pohode. A potom si hovorím, tí, ktorí ste sledovali, Andrej, čau, zdravím ťa. Tí, ktorí ste sledovali webinár 28., tak mal som tam pomaly 15 minút alebo 20 minút problém s internetom. Takže internet mi nefungoval, ale dneska už mám nový router. V UPCčku mi dali nový router, povedali, že je to úplne super. Žanka Čekanová, zdravím. A čau Andrej. Povedali mi, že ten router že bude super, takže ráno bol dneska u nás technik, takže som bol 2 dní bez internetu. Mimochodom mal som aspoň čas a začal som písať slúbený e-book. A teraz ešte tá tretia vec, čiže prvá vec bola trošičku hádka, druhá vec bola internet, že nefunguje, že to je úplne zlé. A tretia vec, aby toho nebolo málo, tak to bolo tak, že keď som bol v Petržalke pred UPC alebo pred UPC, tak tam majú taký žlto-čierny železný obrubník, ale nie obrubník, takú zátarasu. Tak na tej, samozrejme autom som si to tam fajnovo napikoval a praskol som nárazník na aute celý predný, takže teraz, ako môžete vidieť, si idem presne zo servisu peši, pretože auto som odnesol do servisu a povedal som im, respektíve poprosil som ich, aby mi to opravili. Takže vidíte, aj takéto veci sa dejú. Dneska máme štvrtok a 3 výzvy alebo 3 problémy, výzvy, malé veci, nepríjemnosti, to je jedno, ako to nazvem, ale jednoducho je to tak. Aj vy máte nejaké takéto výzvy alebo problémy vo svojom živote? Napíšte mi v tejto skupine. Som zvedavý, pretože v tejto skupine sme preto, aby sme jeden druhého nejakým spôsobom podporili, aby sme sa podporili navzájom a aby sme si pomohli. Takže ja som sa vôbec nepodal tomu a povedal som si, že OK, no tak sa to stalo, tak čo mám robiť? Najprv v hlave akože chodilo také, že ty kokšo, to auto rýchle predať a kúpiť druhé a nestojí to za to a není to dobré a neviem čo. Ale nakoniec som sa nejakým spôsobom resetol a utriasol a povedal som si, že je to v pohode a jednoducho som sa zobral a som to vyriešil. Vyriešil som prvú vec, tam ma ešte teraz čaká, vyriešil som druhú vec, čo sa týka toho internetu, to idem teraz riešiť, takže dúfam, že už to bude fungovať, že to bude všetko OK, že to bude úplne v pohodičke. A vyriešil som tretiu vec, že auto som dal do servisu a teraz si pekne kráčam zo servisu peši domov. Takže 3 výzvy, 3 problémy za nami. Priatelia, aj vy máte výzvy, keď máte, napíšte mi, som zvedavý. Lebo šťastní sú tí ľudia, ktorí výzvy nemajú, ale ja si myslím, že tie výzvy patria takisto k nášmu životu a preto sa nezdávame, preto sme tu Pod do toho. Žanka Čekanová, napíš, máš aj ty výzvy? Andrej, máme nejaké výzvy v živote? Kľudne mi napíšte, som zvedavý. A prajem vám krásny deň, užívajte ešte, niektorí máte dovolenky a voľno a vidíme sa čoskoro. Takže krásny deň, priatelia, ahojte, čaute. Paťo, čau, pozdravujem ťa. Už som chcel práve skončiť. Toto je borec, čo chodí pekne do Vysokých Tatier, aj keď je to zakázané. Takže všetkých vás pozdravujem a prajem vám krásny deň. Užívajte sa. Tomu že máme výzvy. Andrej, jasné. A aké máš výzvy? Napíš, podiel sa. Neboj sa. Ľudia sú zvedaví, aké máme výzvy. Pretože niektorí sú, včera mi písala jedna pani, že ten život je taký ťažký, lebo viete, no to není také jednoduché a to keď všetci majú v pohode, len ja mám také problémy. Vidíš, Andrej, ty tu píšeš, že si 2 týždne chorý. Viem, písal si mi. Tak dúfam, prajem ti skoré uzdravenie, uzdrav sa, aby sme fičali ďalej, takže čaute a pekný deň, ahojte.